A som späť. No, moje milované čitové, moji milovaní diváci, ja som späť, ako som sľúbil, pravidelnosť ide naspäť. A bolo minulé taká malá požiadavka, že by som mal dať čo dorobiť s audiom, takže dúfam, že som to nedosral ako zvyčajne a audio sa vyriešilo. Ja mám na sebe náhrdelník, čo bude hlavne pri týchto videách na tento typ štýlu bude treba mať amulet, aby nás ochránil proti všetkému zlu. Ja si asi sklopím, trošku robíme si taký romantikuš pri tme a vás vítam pri vlastne asi mojej druhej reakcii. Dobre, takže ja vás vítam u maybe druhej reakcii na video. Aby vám bolo jasné, amuletík nás ochráni. Ja si hodím svoje anti-švajské okuliare a môžeme sa kúknúť na taký menší objavík, ktorý som práve objavil. A verte tomu, že bude to stať za to. Bude to rozhodne stať za to a môžete sa na čo tešiť, lebo ak je to real a ak to tá daná osoba natočila s tým, že to je niečo vážne, tak GG a táto doba ide do sračiek. Dobre, takže môžete vidieť, máme tu našu mladú pani, ktorá natočila taký zaujímavý TikTok, že dotočím to až po lete s čertíkom. Čo si môžeme pod tým mysleť, nechám vašu predstavivosť na tom, čo si na to mysleť, ale my sa práve kúkneme len na to, ako nám tu takto zavaril a uvaril. Dobre, vek 13 rokov. Na to, že baba je namalovaná tak, že kamoško Leonardo da Vinci by sa nemusel za to hambiť. Kiss count 0, body count 0. To je také normálne na 13, práve si začala krvácať moja, takže to by som nepreháňal a cením ten kredit kamonom. Maybe. Asi. Status single happiness infinity, kamoško infinity work incoming level 2 do piče. Crash, nejdem riešiť. Nemá kamarátov, 27 000 korún českých, tu by teraz mohlo niekde preskočiť, možno ak editujúci fraj nebude lenivý, by mohol vyskočiť koľko je 27 000 českých korún a bravo Stars poháriky 10 000, babenka ide bravo Stars, takže shoutout. Rozhodne. Dobre, a vlastne my sa môžeme dopátrať cez kanál, takže na jednu zaujímavú vec. Takže po krátkom strihu, dúfam, že si ho veľmi nevšimli, môžete vidieť, že baba urobila to, čo slúbila. Poletný status, slúbila sa vám to, tak to dotočím. Tu ma zaskočila jedna vec. Vek 13. Stále. Takže sa neposunula o level up. Úplne absolútne. Čo je asi pochopiteľné, možno už mala narodeniny, takže človek spa 13, alebo len bude mať narodeniny, čo s ním bude robiť. Stále nezletilú. Kiss count 19 asi. Takže baba si ani nepamätá, s koľkými čávami sa boskávala, čo je extrémne pofiderné, čo sa môžeme zamyslieť nad tým, že vlastne kamoško je do toho, čo povedať. Body count 18. Z 0 na 18. Baba moja, ty si prefíkla skoro celý futbalový tým. Akože aplaus. Máš veľký obdiv. Aspoň u mňa nie, ale u takého možno hej. Rozhodne ľudia akože dať 18 body count za 2 mesiace. Za 2 mesiace reznúť dvoch typkov, tak či dvoch 18 typkov, to je niečo, čo podľa mňa má problém aj taká profesionálna herečka pre filmov pre dospelých. Lady D podľa mňa nerezne 18 typkov za 2 mesiace. Ale je to môj osobný názor, ale aj tak. Status single, jasné, kto by chcel jazdenku. Áno, nájde sa taký zúfalý Pištík alebo Štefan z Hornej Dolnej, ktorý by si možno rád lúpol takú jazdenú oktavičku, možno. Ale myslím si, že taký normálny chlap 18 si nedá.
18 kusov, 18, rátaj si, že ty si mala 18 typkov v sebe. Podľa toho 18 typkov, ktorí ťa penetrovali so svojou maličkou žížavkou. Som rád, že neviem vek. Inak viete o tom, že to je nelegálne? Potom by som sa zastavil pri tom, že teraz by tu mal možno vyskočiť český zákonník o pohľadnom styku a je to nelegálne. Máš 13, baba. Dúfam, že tvoji rodičia sú na teba hrdí. Ešte povedz, že nemáš daviaci reflex a kamoška, ty máš priamo podľa mňa scénu na OF-ku. Kvalifikuj sa. Možno ťa vezme taká agentúra pod seba, možno uspeješ, budeš mať nová X-Holkis, čo ty vieš, zarobíš miliardy. Happiness Infinity, tak kamo, akože Happiness Infinity, Crash tam, to sa nejdem asi vyjadrovať, tam sa to zmenilo, nemá kamarátov, jasné, kto by sa chcel kamarátiť s takým, kto má na svojom pohlavnom orgáne parkovisko od Kauflandu ráno o 4:00, asi nikto. Povedme si to úprimne. Cash 16 000, takže je stratová, takže odčudne taká diskotéka tam bola, taká party tam bola, why not? A potom, keď si vezmeme, že Bravo, tak z poháriky je stúpli. Takže podľa mňa typka musela preblafnúť aspoň jedného typka, ktorý má viac Bravo Stars pohárikov ako ona. A slúbila, že okrem toho, že poťahá jeho žížavku, tak poťahá aj Bravo Stars pohárikoch, lebo nejak inak mi to nejde dokopy. No ale proste taký môj objektívny názor. Tie komentáre tam stoja tiež Bravo, že bro viac používaná ako D1. No, k tomu, že D1 je menej používaná ako ona šliapka od nahorodenia, ako sa hovorí, tu by som ťa opravil podľa nášho obľúbeného česky mluvíciho youtubera Sipžana. Je to švajská. Kámoško 18 v 13. Áno, má tu hejty, je viac ojazdená, jak 1.9 Passat, to tiež stojí za to, tie komentáre sú tam, že fakt, akože ľudia len dúfajú, že to je joke, alebo taký ragebait, ak je, tak sa jej to podarilo, lebo mňa tento amulet vyrejžila totálne. Čo by som vám k tomu taký osobný názor povedal, babi, spamätajte sa. Si chcete dojebať život, to jebte si ho, dá sa to inak napríklad heroin. Alebo takú inou zabavnejšou látkou, ako zo seba robiť, ako by povedal ako tu povedal Patres, že je proste radšej byť fetka ako 1.9 Passat. Takže ja prajem túto babe hlavne veľa šťastia, zašiel by som si na kožné a užívaj života, ale prosím ťa, keď si dokázala za 2 mesiace jednúť 18 typkov, ja verím tomu, že dokážeš dať za pol roka 30. No pain, no game. A zatiaľ sa majte a čaute a dávajte si pozor na švajsky. What's up?